Všetci si z času na čas doprajeme osviežujúci nápoj však? Predstavte si, že si vychutnávate lahodný nápoj plný prírodných chutí a zdravých ingrediencií. Presne to ponúkajú detoxikačné smoothie. Naše telo tvrdo pracuje a niekedy potrebuje trochu pomôcť. Po dlhom dni v práci alebo namáhavom cvičení je nevyhnutné dodať mu živiny, ktoré potrebuje na zotavenie a revitalizáciu. A tu prichádzajú na scénu detoxikačné smoothie. Tieto nápoje nie sú len chutné, ale aj neuveriteľne prospešné pre naše zdravie. Pomáhajú odstraňovať nahromadené toxíny a poskytujú koncentrovanú dávku vitamínov a minerálov. Je to, ako by sme stlačili tlačidlo reštartu na našom tele. Predstavte si, že môžete reštartovať svoj systém a dať mu nový impuls, zatiaľ čo si vychutnávate lahodný nápoj. Sú plné prírodných výhod, čerstvé ovocie a zelenina používané v detoxikačných smoothie sú bohaté na antioxidanty, vlákninu a základné živiny, ktoré pomáhajú posilňovať imunitný systém a zlepšovať trávenie. Nie sú to len obyčajné smoothie. Detoxikačné smoothie sú výnimočné. Boli vytvorené, aby prečistili vaše telo, zvýšili vašu energetickú hladinu a dodali vám pocit znovuzrodenia. Sú plné ovocia, zeleniny a ďalších prospešných ingrediencií, ktoré pomáhajú telu zbaviť sa toxínov. Napríklad keľ, špenát, uhorka, citrón a zázvor sa často používajú pre svoje detoxikačné vlastnosti. Toxíny sú ako nepozvaní hostia v našom tele, chceme sa ich zbaviť. Pravidelná konzumácia detoxikačných smoothie pomáha odstraňovať tieto škodlivé látky. Smoothie sa neuveriteľne ľahko pripravujú. Nemusíte byť šéf-kuchárom, aby ste si vytvorili lahodný a výživný nápoj. Všetko, čo potrebujete, sú čerstvé suroviny a dobrý mixér. Jednoducho všetko vložte do mixéra, rozmixujte a je to. Také jednoduché. Len za pár minút si môžete vychutnať zdravý a chutný nápoj. Navyše sú lahodné. Kombinácie chutí sú nekonečné. Môžete experimentovať s rôznym ovocím a zeleninou, aby ste našli tú správnu zmes pre seba. Je to ako party v pohári, na ktorú je pozvaný každý. Podielte sa o svoje výtvory s priateľmi a rodinou a spoločne si užívajte výhody detoxikačných smoothie. Ste pripravení vydať sa na cestu do lahodného sveta detoxikačných smoothie? Pripravte si mixéry. Začnite ešte dnes a uvidíte, ako vám tieto nápoje dokážu zmeniť každodennú pohodu. Zoznam ingrediencií a ďalšie informácie, vrátane informácií o partneroch tohto videa, nájdete v popise. Začnime so zeleným smoothie. Je to viac než len nápoj, je to skutočný elixír mladosti pre vaše telo. Nenechajte sa odradiť farbou. Táto svieža zelená je symbolom všetkých cenných živín, ktoré obsahuje. Toto smoothie je ako injekcia energie priamo z prírody. Predstavte si, že si vychutnávate tento revitalizačný nápoj vonku, obklopený zeleňou. Je plné zelenej zeleniny, špenátu, keľu a dokonca aj rímskeho šalátu. Sú to skutočné superpotraviny, je nabité vitamínmi a minerálmi, ale nebojte sa, nebudete cítiť chuť listovej zeleniny. Sladké ovocie, ktoré pridáme, dokonale vyváži chute. Zmiešame ich so sladkým ovocím a ďalšími lahodnými ingredienciami. Zamilujete si osviežujúcu a jemne sladkú šuť tohto smoothie. Tu je to, čo budete potrebovať. Veľkú hršť špenátu, bohatého na železo a vitamíny A a C, polovicu banánu nakrájaného na kolieska, ktorý dodá sladkosť a krémovú textúru, hrst mrazeného manga, ktoré prinesie exotický nádych a dávku vitamínu C, šťavu z limetky, pre nádych kyslosti a sviežosti a vodu alebo kokosovú vodu na zriedenie. Kokosová voda je mimoriadne hydratačná a dodáva jemnú chuť. Je čas mixovať. Uistite sa, že váš mixér je dostatočne výkonný na dosiahnutie jemnej textúry. Vložte všetky ingrediencie do mixéra. Môžete pridať aj pár kociek ľadu pre ešte osviežujúcejší efekt. Mixujte, kým nedosiahnete jemnú a hladkú textúru. Neponáhľajte sa, nechajte všetky ingrediencie dobre sa spojiť. Nalejte do svojho obľúbeného pohára a vychutnajte si. Toto smoothie je ideálne na začiatok dňa alebo ako výživné občerstvenie. Toto zelené smoothie je skutočnou vitamínovou bombou pre vaše telo. Dodávam energiu, ktorú potrebujete na zvládnutie dňa. Špenát a keľ sú bohaté na železo a vitamíny, posilňujú imunitný systém a zlepšujú celkové zdravie. Mango dodáva sladkosť a vitamín C. Je tiež bohaté na antioxidanty, ktoré pomáhajú bojovať proti voľným radikálom. Šťava z limetky je nádychom sviežosti. Stimuluje trávenie a dodáva príjemnú kyslosť. Po jeho vypití budete cítiť príval energie. Toto smoothie nie je len šutné,
ale aj vám pomôže udržať si zdravie a kondíciu. Na čo ešte čakáte? Vyskúšajte ho ešte dnes a pocítite ten rozdiel. A teraz sa prenesme do tropického raja. Predstavte si pláž s bielým pieskom, zvuk vln v pozadí a jemný vánok, ktorý vám hladí tvár. Toto smoothie je ako dovolenka v pohári. Každý dúšok vás prenesie do sveta exotických chutí a absolútnej relaxácie. Nájdete v ňom všetky slnečné chute, ktoré milujete. Ananás, mango a kokos. Tieto ingrediencie nie sú len lahodné, ale aj plné živín. Je sladké, kyslasté a také osviežujúce. Ideálne na horúci deň alebo po náročnom cvičení. Tu je z čoho sa skladá: kúsky čerstvého ananásu, bohatého na vitamíny a enzymy, ktoré podporujú trávenie, hrst mrazeného manga, plného vitamínu C, ktorý posilňuje imunitný systém, lyžicu kokosového jogurtu, ktorý dodá krémovú textúru a dávku probiotík pre zdravé črevá, ananásovú šťavu pre prirodzenú sladkosť a hydratáciu a voliteľne štipku strúhaného kokosu pre chrumkavú textúru a extra chuť. Je čas mixovať. Pripravte si mixér a uistite sa, že je čistý. Vložte všetky ingrediencie do mixéra. Sledujte, ako sa miešajú žiarivé farby, je to už teraz pastva pre oči. Mixujte, kým nedosiahnete jemnú a hladkú textúru. Konzistenciu môžete upraviť pridaním väčšieho množstva ananásovej šťavy, ak je to potrebné. Nalejte do pohára a ozdobte strúhaným kokosom pre elegantný vzhľad. Môžete pridať aj plátok ananásu alebo listok mety pre ešte sofistikovanejší vzhľad. Táto tropická pochuťka nie je len chutná, ale aj zdravá. Každá ingrediencia prispieva svojimi vlastnými živinami. Ananás je bohatý na bromelín, enzym, ktorý podporuje trávenie. Je tiež vynikajúcim zdrojom vitamínu C a mangánu. Mango je skutočnou hviezdou vitamínu C, ktorý je nevyhnutný pre silný imunitný systém. Obsahuje aj antioxidanty, ktoré chránia bunky. Kokos dodáva zdravé tuky, ktoré sú dôležité pre zdravie mozgu a buniek. Obsahuje aj vlákninu, ktorá podporuje trávenie. Je to skutočné pohľadenie pre vaše chuťové poháriky. Prečo si nedopriať trochu tropickej radosti už dnes? Zaslúžite si osviežujúcu a zdravú pauzu. Predstavte si, že si vychutnávate toto smoothie na slnečnej pláži s výhľadom na západ slnka. Je to dokonalý spôsob, ako uniknúť z rutiny, aj keď len na chvíľu. Takže chyťte mixer a pripravte si toto lahodné detoxikačné smoothie. Vaše telo a myseľ vám za túto malú tropickú dovolenku poďakujú. Na zdravie a na veľa ďalších exotických kulinárskych dobrodružstiev. A na záver, červené smoothie. Jeho úlohou je dodať vášmu telu silnú dávku antioxidantov. Antioxidanty sú ako superhrdinovia pre vaše bunky. Bojujú proti zlu a starajú sa o vaše zdravie. Tu je to, čo budeme mixovať. Hrst rôznych druhov bobuľ, jahody, maliny, čučoriedky, polovicu červenej repy ošúpanú a nakrájanú na kocky, lyžičku chia semienok, mandlové mlieko a voliteľne šťavu z citróna. Pripravte si mixéry. Všetky ingrediencie vložíme do mixéra. Mixujeme, kým nedosiahneme jemnú a hladkú textúru. Nalejeme do pohára a vychutnávame si hneď po príprave. Toto červené smoothie je skutočným elixírom krásy. Bobuľové ovocie je plné antioxidantov. Červená repa je tajnou očisťujúcou ingredienciou. Chia semienka sú bohaté na vlákninu a omega-3 mastné kyseliny. Vaša pokožka vám poďakuje. Po tom, čo sme prebudili naše zmysly sviežim energetickým smoothie, je čas na chvíľku pokoja s našim upokojujúcim kurkumovým smoothie. Tento zlatistý nápoj je ideálny na záver dlhého dňa a poskytuje pocit pokoja a celkovej pohody. Kurkuma, hviezda tohto smoothie, je známa svojimi protizápalovými a upokojujúcimi vlastnosťami. Na prípravu tohto relaxačného smoothie budete potrebovať 1 zrelý banán, pol čajovej lyžičky mletej kurkumy, štipku čierneho koreňa, ktorý pomáha pri vstrebávaní kurkumy, hrnček nesladeného mandľového mlieka, lyžičku medu alebo javorového na dosladenie, k ľadu. Všetky ingrediencie rozmixujte do hladka a do krémovej konzistencie. Zatiaľ, čo si vychutnávate tento zlatistý nápoj, nechajte pokoj zaplaviť vašu myseľ a stres a napätie zmiznú. Pamätajte, že kľúčom k harmonickému životu je starať sa nielen o telo, ale aj o myseľ a dušu. Doprajte si chvíľku len pre seba, zadýchčajte si a vychutnajte si upokojujúci účinok nášho kurkumového smoothie. Ďakujeme, že ste sa k nám pridali na tejto ceste do sveta zdravia a pohody. Nezabudnite dať like, prihlásiť sa na odber kanála a zdieľať toto video, aby ste objavili ďalšie recepty na lahodné a výživné smoothie.
Do skorého videnia, prajeme vám veľa zdravia a šťastia.